Čau, Maťa. Perfektne, pád zachytený, je to tam. Všetko je tam, Maťa. Super. A sme doma. No, trochu padol, ale... Čo hovoríš na to, Maťa? Dobre, nie? No, sranda. Super. Koľko jazdu sme už dali? Ja už ani nepočítam. No dosť už. Asi 10, nie? 10. Je paráda. No. Tak poďme na 11. Dobre, ideme. Zakývaj všetkým.